Zdravý pohyb a športové súťaženie. V tomto duchu sa niesol tohtoročný olympijský deň detí a mládeže, ktorého 8. ročník pripravil atletický klub Junior v spolupráci s mestom Holíč a základnou školou na Školskej. Na tradičnej športovej aktivite sa 3. júna v areáli školského ihriska zišli žiaci 1. stupňa. Naša škola je typická alebo známa tým, že okrem iného venujeme sa športovej činnosti, hlavne kráľovnej športu, atletike. Máme tu na jednak podmienky dobre vytvorené na športovanie učiteľov, ktorí sa tejto aktivite venujú či už vo vyučovacom procese alebo v mimoškolskej činnosti. A keďže našu školu reprezentujú starší žiaci hlavne na majstrovstvách okresu a majstrovstvách kraja, tak pre týchto mladších sme sa rozhodli urobiť takú obdobu športových súťaží, aby sa oni vyskúšali takéto športové súťaženie a zápolenie. A dnes to máme také novinku troška, aby si teda zašportovali všetci do jedného, či už budú také alebo inaké výkony, ale hlavne, aby športovali hlavne dnes všetci žiaci. Športové dopoludne už tradične otvoril slávnostný ceremoniál s vyvesením zástavy, zapálením olympijského ohňa a vypustením holubíc ako symbolov mieru. Prítomným sa v mene mesta Holíč prihovoril vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček a po ňom tiež riaditeľ hostiteľskej školy Roman Švec. Skôr ako sa pustili do samotného súťaženia, účastníci absolvovali spoločnú rozcvičku. Na každom stanovisku ich potom čakali športové aktivity. Súťažilo sa v hode na cieľ, v skoku do diaľky a v behu klasickom i cez prekážky. Ďalšie disciplíny preverili najmä presnú mušku, obratnosť a kondíciu žiakov. Oproti predchádzajúcim rokom tohtoročná olympiáda zaznamenala jednu zmenu. Na niektorých stanoviskách pribudli nové prvky. Sú to rôzne méty, preskakovačky, prekážky malé a také jednoduché športové veci, ktoré využívajú vlastne žiaci mladšieho veku prípravka. Keďže vlastne robíme tieto aktivity, tak mali sme možnosť nezakúpiť, ale všimli si, že robíme takéto aktivity, tak nám tento materiál bol vlastne dodaný, aby sme ho mohli na škole využívať. Športová olympiáda bola príležitosťou preveriť si a predviesť svoju výkonnosť, zasúťažiť si a zabaviť sa. A hoci každého zo zúčastnených čakala na záver odmena, byť tým najlepším či najrýchlejším nebolo to najdôležitejšie. Všetci, ktorí sa olympiády zúčastnili, prispeli touto aktivitou k upevneniu svojho zdravia i zdatnosti.